Chcel by som byť tehotný. Lebo keď je človek tehotný, tak môže jesť rovnaké a rôzne kombinácie. Tak napríklad môže si dať uhorku a zmrzlinu hneď za tým. Lebo keď si tehotná, tak máš vlastne ospravedlnenku a môžeš jesť za dvoch. Jeden za dvoch? A čo tak dvaja v prospech jedného? Počkaj, to mi chceš povedať, že si nemôžem dať dva utopence, jeden pre seba a jeden pre bábätko v brúšku? Tak a utopenec, veď to čo si? To nemôžeš jesť len tak hocičo. A to čo? To mám chrumať brokolicu a obhadzovať sa hráškom? No tak dvaja ľudia sa rozhodnú mať spolu dieťa, tak musia sa podporovať, alebo mohli by sa podporovať aj v tom jedle. No, nie jeden za dvoch, ale dvaja za jedného. Aj, to by mal D'Artagnan radosť. A čo si o tom myslíte vy, pán doktor? Počas tehotenstva je správne stravovanie samozrejme to najdôležitejšie v živote ženy, ale správne stravovanie začína už od detstva. Dievčatko, keď si zvykne jesť pravidelne, zdravo, je to zostáva na celý život. Mladá žena, ktorá sa chystá na otehotnenie, my všetci vieme, aké je dôležité stravovanie pre krásu ženy. Krásne ženy majú peknú pokožku. Z čoho majú tú peknú pokožku? Z toho, ako sa stravujú, čo jedia, kedy jedia a ako sa aj na tú tehotnosť nachystajú. Pokiaľ máme tehotnú ženu, tak u nej je to ešte dôležitejšie. My gynekologovia, porodníci vieme, že pekné ženy veľmi dobre rodia, lebo to súvisí s tou celkovou výbavou, prístupom k životu, k tomu, ako sa teda chystá na tú tehotnosť a ako zodpovedne aj pristupuje k tomu zloženiu stravy. Ten organizmus potrebuje samozrejme kyselinu listovú, stopové trubky, ale potrebuje aj mäso, potrebuje aj to, čo vlastne ten novorodenec dostane vo forme stravy, dostatok vápnika, dostatok enzymatických ponúk, ktoré prichádzajú z potravy. Skrátka, to zloženie stravy musí byť také, aby aj matka, aj dieťa boli šťastné a tak sa pripravili aj na pôrod a na ďalší život. Určite tehotná žena, aj keď je na to zvyknutá mimo tehotnosti a môže mať problém, by si ten drink mala odpustiť. No a samozrejme tie bežné občianske zlozvyky, ako je fajčenie, no tak to je už úplná katastrofa, lebo si zoberte, že ten plod je vyslovene otravovaný tým, že má málo kyslíka, lebo sa tam míňajú hodnotné vitaminové rezervy organizmu prirodzeným stavom začiatku tehotenstva, ktoré aj vyvoláva niekedy úsmev u partnera. Keď tá partnerka má chuť na niečo, na čo nikdy chuť nemala, samozrejme to treba dopriať. Ale treba si vždy uvedomiť, čo je základ preto, aby ten organizmus bol zdravý. Samozrejme nie je strava, len slnko, pohyb a tá psychika a tá láska v tej rodine asi najdôležitejšie. Tak zase sme sa niečo nové dozvedeli. Čo povieš, Šoko? Ak chcete vedieť viac, kliknite na www.1000dní.sk.